Pekný koncert je vždy nádherný zážitok, ale kým speváci vystúpia na pódium, musia veľmi veľa trénovať. Zavedieme vás na jeden spevácky workshop s anglickou lektorkou a následne na koncert. V Zičiho paláci v Bratislave sa zišli nadšenci gospelového spevu. Sem na Slovensko som pozvala Andreu Ensinás, aby prišla urobiť dvojdňový gospelový workshop. Poprvýkrát vôbec. A čo ma k tomuto viedlo, bolo, že som 3,5 mesiaca pôsobila v Londýne, kde som navštevovala práve jej gospelový zbor. A bola som súčasťou teda tohto zboru, ale zároveň aj solistkou. A pre mňa to bola obrovská inšpirácia, ktorá ma vlastne dovedla k tomu, že som založila svoj vlastný gospelový zbor tu v Bratislave. Aj keď to nie je len čisto gospelový zbor, ale spievam aj slovenské ľudové piesne, aj zo pár moderných piesní, aj moje piesne. Anglická lektorka prišla našim spevákom ukázať, ako cvičia jej zverenci v Anglicku a čo pre ňu osobne znamená gospel. Gospel music to me, yes, it's a life-giving music. I love the style, I love how it makes me feel, I love how it takes over and transforms my mind and helps me to become a better person. And I think that's the important thing. Na začiatok je potrebné rozcvičiť telo, pľúca, svaly tváre, hrdlo a hlavne jazyk. Uvidíme, čo nám doniesie tento druhý deň, ale naozaj zatiaľ to bolo myslím, že pre každého veľmi prínosné. Ja som veľmi šťastná, že Anka Repková priniesla na Slovensku v podstate gospel, pretože podľa mňa je to hudba plná emócií, plná vášne a v podstate takéto prepojenie sa s niečím tým vyšším a je tam veľa tanca, ako takého pohybu. A ja sa veľmi teším, pretože aj my na Slovensku si môžeme vyskúšať niečo iné, niečo nové. Výsledok tvrdého tréningu sa prejaví na koncerte. Skvelé je, že účastníci tohto workshopu si môžu zaspievať aj na veľkom gospelovom koncerte v Klariskách. A je to nádherný priestor, ja veľmi sa na tento koncert teším. Sama na ňom zaspievam zo pár mojich vlastných piesní a predstaví sa tiež môj zbor Anky Repkovej Spievanie nás baví. The concert this evening, Anna Repkova, her choir, and the workshop choir, with me of course, was fantastic. The energy was in the place was full of people, it was just an amazing experience. Dnešný večer hodnotím fantasticky, pretože to bol pre mňa úžasný zážitok a ako som videla v hľadisku, tak verím, že aj pre ľudí v hľadisku. Andrea Ensinás je famoznou zbormajsterkou a naozaj úžasne pripravila účastníkov dvojdňového gospelového workshopu na tento koncert a jej úžasné piesne vybrala. A mám veľkú radosť z celého koncertu, ako dopadol, že sme mali veľa ľudí, že sme mali úžasnú atmosféru. Veľmi sa z toho teším. Pre Západoslovenskú televíziu Silvia Jiříková.